Tak dovoľte, aby som vás srdečne privítal na predsezónnej tlačovej konferencii futbalového klubu MŠK Púchov pred štartom nového ročníka Monaco Bad Ligy. Vítam medzi nami manažera MŠK Mareka Šimáčka, hlavného trénera mužstva pána Zimena a kapitána mužstva pána Mráza. Prvé slovo by som oddal manažerovi mužstva. Nech sa páči. Tak dobrý deň. V prvom rade by som rád zhodnotil sezónu, ktorá bola, to znamená, ktorú sme pred mesiacom skončili. Myslím si, že celkové umiestnenie na 5. mieste z pohľadu klubu je veľmi slušná vizitka. Je to v podstate najlepšie umiestnenie v rámci druhej ligy, ktoré sme dosiahli, takže s týmto panovala spokojnosť. Myslím si, že najmä tá jarná časť, respektíve záver tej jarnej časti nám ukázal, že to mužstvo bolo dobre poskladané a keď sa nám vyhýbali zranenia, tak sme dosahovali aj veľmi, veľmi zaujímavé výsledky. To nás vlastne viedlo aj k tomu, ako budeme skladať mužstvo pre sezónu, ktorú odštartujeme teraz v piatok. Takže čo sa týka nejakých zmien v realizačnom tíme a v mužstve, tak boli v zásade len také kozmetické. Realizačný tím ostal bez zmeny, to znamená, bude pôsobiť v tom istom zložení, ako pôsobil minulú sezónu. Čo sa týka hráčských odchodov a príchodov, tak tam v podstate boli 4 odchody, ktoré máme. To znamená, odišiel nám Peťo Pilný do Česka, odišiel nám Dano Pilný, odišiel nám, respektíve skončilo sa hosťovanie Radkovi Ovesnému a skončilo sa hosťovanie Nikolasovi Brandisovi. Takže tieto 4 mená už s nami v novej sezóne pokračovať nebudú. Namiesto nich sme do mužstva zapracovali 2 dorastencov, Andreasa Barninca a Jakuba Brunera, ktorí určite budú súčasťou tohto družstva. A plus sme sa posilnili o Štepana Marcaníka, ktorý prichádza zo Zlína. A minimálne pre jesennú časť bude s nami aj Ľubo Praženka, ktorý prichádza na hosťovanie z Trenčína. Takže tých zmien nie je veľa, ale prvoradým cieľom bolo udržať to dobré mužstvo z minulej sezóny pokope. To sa nám podarilo, za to som veľmi rád a verím tomu, že tá zohratosť tých hráčov sa ukáže aj v tej nadchádzajúcej sezóne. To znamená, že sezóna, ktorá prichádza, verím tomu, že ju dobre odštartujeme a cieľom, my pôjdeme od zápasu k zápasu, budeme chcieť byť úspešní samozrejme v každom zápase, ale myslím si, že to 5. miesto nás nejakým spôsobom namotivovalo a určite by sme túto látku nechceli podliezať. To znamená, že keď by sme sa priblížili tomuto umiestneniu, boli by sme s tým plus minus spokojní, ale samozrejme chceme napredovať, chceme sa zlepšovať a boli by sme veľmi radi, keby sa nám podarilo dosiahnuť povedzme ešte o troška lepšie umiestnenie, ako tomu bolo v tej minulej sezóne. Takže za mňa na úvod asi toľko. Dobrý deň, prajem. Tak ja by som nadviazal na slova pána manažera. S týmito zmenami sme vstupovali do prípravy s týmito ambíciami a s cieľmi zlepšovať sa každý jeden deň, s tým, že chceme byť čo najlepšie pripravení. S prípravou dá sa povedať, že som spokojný. Tá príprava mala nejaký plán, podľa toho plánu sme sa aj zariadili a postupovali, keď v tom pláne náhodou niečo vyskočilo inak, ako sme si predstavovali, tak sme okamžite na to vedeli reagovať, čo je vlastne moja úloha, pripraviť hráčov na to, čo sa objavuje v zápase. Nie vždy všetko ide podľa plánu a našou úlohou je na to, aby sme vedeli správne zareagovať. Hráči vedia aj z mojich úst, že som maximálne bol spokojný s ich prístupom, s ich postojom, či už v tréningovom procese, alebo v samotných zápasoch.
nevždy išlo o výsledok, aj keď výsledky sú veľmi podstatné, ale verím a cítim to, že moji hráči sú momentálne pripravení na ligu tak, ako si predstavujem a chceme vstúpiť určite do prvého zápasu hneď doma víťazne. Ďakujem pekne. Tak ja to môžem všetko iba zhrnúť v podstate za kabínu, za chalanov, ako to cítim ja a celá tá kabína, v podstate tá letná príprava prebehla. Nám to prišlo strašne rýchlo, hej, je to o polovicu v podstate kratšie ako tá zimná, strašne rýchlo to preletelo. Kabína, budem sa zase opakovať, ale kabína je zdravá, je nachystaná možno na nejaké maličké zranenia, z ktorých sa dostávame pomaly. Sme trénerovi všetci k dispozícii, takže môže z nás vyberať, na koho ukáže prstom. To je základ, to zdravíčko, aby bolo v tej šatni a čo sa týka partie, tak na tom sa nič nemení. Budeme ťahať za jeden povraz, tá kabína je zdravá, teraz to myslím z toho hľadiska, že proste fungujeme, sme kamaráti, proste nie sú tam nejaké zlé vplyvy, hej, že tá kabína je súdržná, sme jeden tým a to chceme vlastne zasa ukázať v tej lige. V podstate, ktorá nás čaká, už by sme to chceli ukázať v piatok, že sme jeden tým a ťaháme za jeden povraz. Čo sa týka, akože ja nechcem hovoriť o nejakých cieľoch, ale nejaká tá túžba tej šatne, hej, čo sa s chalanmi bavíme, sme spolu každý deň. Tá túžba tej šatne je určite 2 roky dozadu sme skončili, myslím, že 7. s takým istým bodovým ziskom ako Povazka. Minulý rok to bolo 5. miesto a každý rok, keď tu chodím, tak hovorím, že chcem hrať o poprednej priečky. Tá túžba šatne určite, jak bolo spomenuté, sa posúdil nejakú tú priečku vyššie a vidím to, každý deň to vidím na tej šatni, na tých tréningoch, že tá kvalita tam je. Čo si myslím sa ukázalo v poslednom prípravnom zápase v Trenčíne, kde naozaj sme odohrali kvalitný zápas. Boli sme vyrovnaní súperovi z najvyššej Nike ligy, takže tá kvalita tam je a bude to na nás. Tá liga zasa ukáže, ako do nej vstúpime. To bude veľmi dôležité chytiť ten začiatok tej ligy, ale za kabinu sme na to pripravení. Šatňa je zdravá, šatňa má chuť a už nech to začne. Toľko. Ja by som sa ešte spýtal, možno otázka aj pre pána trénera, aj pre teba ako kapitána. Čo by som takú spokojnosť ste deklarovali a čo sú možno oblasti, na ktoré by ste sa teraz chceli viac zamerať, že kde možno ešte sú nejaké rezervy, čo by sa predsa len dalo zlepšiť? Mám začať ja? Tak nikto nie je dokonalý, čo by sa dalo zlepšiť. Myslím si, že všade by sa dalo niečo zlepšiť, hej. Proste, ale napríklad, keby poviem za seba, tak čo by sa dalo zlepšiť. Mne sa páčila tá jarná časť, ako povedal, že urobili sme v podstate z toho domáceho ihriska ako keby svoj hrad, hej, že sme neprehrali tu zápas na jar, možno v tom pokračovať a nejaké tí detaily určite zlepšovať. Na to tu chodíme každý deň, aby sme proste sa zdokonalovali, aby sme sa zlepšovali. Takže určite skôr tréner vie, kde by sme sa mali zlepšovať. On to vidí z boku toho ihriska, kde máme možno nejaké deficity, ale na nich pracovať a určite v niečom aj pokračovať, napríklad ako bolo spomínané, ako bola tá jar. Možno aj pán tréner, keby to bolo niečo. Tak áno, ja sa vždy sa zameriavam na to, čo máme kvalitné a to chcem veľmi zveľaďovať. Tam, kde máme slabiny, tak to chcem zlepšovať takisto, ale chcem sa zameriavať na to, čo máme kvalitu. Kvalitu máme v tom, že si vieme vytvárať gólové príležitosti, že vieme hrať na superovej polovici, že sa vieme dostať do poslednej tretiny ihriska. Takže chcem sa zlepšiť v tom, aby sme boli ešte viac efektívnejší. A samozrejme, ako každý tréner by som chcel mať v defenzíve nulu, ale stále je to futbal. Stále je to futbal, vždy oproti nám stojí nejaký super, takže pracovať na detailoch v pokutovom území, možno pri štandardných situáciách v defenzíve, ale môjim cieľom je, aby moji hráči boli stále viac a viac dominantnejší v práci s loptou, aby sme vedeli rozhodovať, kedy ísť do rýchleho prechodu do útoku, kedy spomaliť útok, kedy viac otáčať hru a viac rozložiť toho supera a byť
byť brutálny zabijak v pokutovom území. Je pre vás určitou výhodou, tak ako Marek deklaroval, že to mužstvo stalo také kompaktné, že veľké zmeny tam neboli, takže viete, s čím pracujete a možno sa o to ľahšie teraz začne, že nemusíte zakomponovať meno tak, že veľké množstvo možno nových hráčov. Môžeme to brať aj z takého pohľadu, áno, že o to ľahšie to je. Niekedy, keď ste s hráčmi dlhšie, ak už si môžete liesť na nervy. Nie, teraz som to odľahčil. Nie, pre mňa ako pre trénera je to určite veľká výhoda. Sme o rok starší, o jeden futbalový rok sme skúsenejší, poznáme sa navzájom, poznajú sa hráči navzájom, tá chémia tam je. Čiže o to je jednoduchšie aj pre mňa, aj pre hráčov a to, či to tak je, ukáže samotná liga. Ešte možno na záver, čo podpora fanúšikov, asi aj to je ten hnací motor, keď tie domáce zápasy aj vychádzali, aj si neprehrávali a tí ľudia prišli, tak to vám musí pomáhať. No, jednoznačne, hráči to cítia, cítim to aj ja za svojím chrbtom. Každého diváka, každú podporu budeme vítať a budeme veľmi radi, keď prídu na štadión. Možno ešte kapitán tým divákom niečo povie o tom, aby sme to zavreli, ako to vidí. Tak ja to iba zhrnem, no my by sme boli radi za každého diváka, ktorý by prišiel na ten štadión. Budeme sa snažiť výkonmi, akože ich sem prilákať, ale myslím si, že to nie je puchovský problém, to je skôr taký celoslovenský futbal. Jak nemáte nejaký úspech, jak Slovan nehráte Ligu majstrov, tak tí ľudia si na ten šport hľadajú tú cestu na Slovensku ťažko, ale budeme aspoň sa snažiť tými výkonmi, predvádzanou hrou ich prilákať a budeme vďační za každého. Za mňa dobre. Ešte to. Na záver ešte ja poviem, že prvé kolo nás čaká už tento piatok proti juniorke Slovana Bratislava. My na túto novú sezónu vstupné nemeníme, ostáva ako v minulých sezónach, to znamená, že muži za 5 €, ženy dôchodcovia za 2 €, deti majú vstup zdarma na celú sezónu, takže toto je tiež lákadlo, aby tí deti prišli sa pozrieť na svoje vzory. Nie len tí, ktorí navštevujú náš klub alebo trénujú v tréningovom procese mládeže, ale možno to priláka aj na ďalšie decká, aby športovali, lebo šport je fenomén a stále bude fenomén a futbal obzvlášť. Takže srdečne pozrieme na to prvé kolo, veríme tomu, že tú novú sezónu odštartujeme úspešne. No ale nie je to len o tej športovej časti, ale aj o infraštruktúre, ktorú sa snažíme budovať a ja som veľmi rád, že po 20 rokoch, kedy sme čakali na umelú trávu, sa nám to konečne podarilo a tá sa vlastne finalizuje v našom tréningovom centre v Nosiciach a slávnostne ho otvoríme pred jarmokom 19. júla, takže aj našich fanúšikov srdečne pozývam na toto slávnostné otvorenie. 19. septembra pred jarmokom. A bude to najmodernejšia umelá tráva na Slovensku, takže určite naše decká budú mať kvalitné tréningové prostredie po tých dlhých rokoch. No a to nie je len jedna umelka. Podarilo sa nám z eurofondov získať finančné prostriedky na výstavbu ďalšej menšej umelej trávy, ktorá bude vlastne tu na hlavnom štadióne za bránkou a to bude vlastne pre našich žiakov, aby nemuseli ísť možno do Nosic, ale budú mať vytvorené tréningové podmienky aj tu na štadióne. A za to by som sa chcel takto verejne poďakovať pani primátorke Kataríne Henekovej, pretože skutočne sa zaujíma o ten šport, tú infraštruktúru a takisto je veľká zásluha jej práca, takže bez tej infraštruktúry, bez tej podpory mesta by to nešlo a vďaka tomu sme tam, kde sme, takže rozvíjame sa aj týmto smerom a to sa určite všetci tešíme. Tak, ak nie sú ďalšie otázky, ja vám veľmi pekne ďakujem za účasť a ešte prajem pekný deň.